Ahojte, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu, kde sa tentokrát pozrieme na zúbky novému modelu strednej triedy od Audi. Isté, ja už som A4 na test mal a dokonca nie jednu, takže v prípade toho interiéru sa budem už asi opakovať. Pre istotu to však zopakujem, aby ste náhodou nemali dojem, že som to odflakol. Nedaj Bože, že ste si z tohto videa nič neodnesli. Takže nanovo nadizajnovaná palubná doska, ktorá sa nesie v takom minimalistickom štýle, je pomerne dosť úzka, no a nechýba ten známy horizontálny pás výduchov klimatizácie, ktorý sa ťahne cez celú šírku. Napokon skutočne premakaný panel klimatizácie, kde nájdeme takéto otočné ovládače s integrovanými displejmi, dotykové plochy na tlačidlách, čiže paradička. No a parádny je aj tento športový zo spodu zrezaný volant, ktorý síce má taký celkom úzky ten veniec v tom úchope, ale ten S-lineový volantík je skutočne veľký pozor až na tieto mnou neraz spomínané a kritizované tlačidlá, ktoré takto vrzgajú. No a predo mňou je priplatkový 12,3 palcový virtual cockpit, čiže digitálne budíky, ku ktorým sa už nejdem skutočne vyjadrovať, lebo som to urobil už vo videu A4, A4 Allroad, Q5, Q7 a dokonca som im venoval aj špeciálnu pozornosť pomocou osobitného videa, takže ak chcete vedieť niečo detailnejšie, určite zájdite na jedno z týchto videí a urobte mi nejaké views. Centrom palubovky je 8,3 palcový displej, no a v tomto momente sa trošku pristavím, keďže doteraz som v žiadnom videu nepovedal to, že pokiaľ máte tieto digitálne budíky, tak v zásade nastáva situácia, kedy máte doslova zdvojený obsah, keďže drvivú väčšinu informácií si viete premietnúť tu aj tam. Inými slovami, tu máte v podstate navyše iba nejaké nastavenie auta, respektíve spárovanie telefónu a podobne, takže ja tento displej väčšinou vypínam a všetko mám pred sebou, zasúvať sa však nezasúva. Ďalej tu máme športové sedačky, mimoriadne pekne vyzerajú a majú výborné bočné vedenie a následne musím vyzdvihnúť sedáky, ktoré sú naozaj dostatočne dlhé, nakoľko dnes je taký trend, že automobilky robia pomerne krátke sedáky. No a interiér uzavriem informáciou o tom, že nie len po tej dizajnovej stránke, ale aj po stránke kvality spracovania a použitých materiálov išlo Audi rozhodne hore, takže ja za interiér dávam nie jednotku s hviezdičkou, keďže sú tu tieto tlačidlá, a aj ten drive select je z toho ergonomického hľadiska tak od ruky, rovnako štartovanie gombikom, keďže ten gombik je, musíte sa nahnúť, takže tentokrát dávam jednotku. Škoda len, že v tých základnejších vyhotoveniach máte miestami pocit, že sedíte v Passate. Tak či onak, ako ste už iste postrehli a nie len podľa názvu tohto videa, ja nesedím v A4, ale v novej A5. Všimnúť ste si to mohli najmä podľa aslpikov, ktoré sú pod menším uhlom, takže máte ich tak bližšie k hlave. No a týmto úvodom som chcel povedať a poukázať na to, že z tohto uhla pohľadu je ten interiér prakticky identický a je jedno, či sedíte v A4 alebo A5. To väčšina ľudí kritizuje, ale ja to považujem za plus, keďže ten interiér je skutočne vymakaný. No a keďže ide o A5, tak máme tu okná, ktoré nemajú rám. Tieto bezrámové dvere však nie sú zďaleka jedinou odlišnosťou v porovnaní s klasickou A4, keďže Audi aj v prípade najnovších generácií tieto dva modely relatívne dosť dizajnovo odlišilo. Ako prvé, tu je masívnejšia, taká širšia predná maska, rovnako tak i nárazníky, dokonca toto je S-Line, čiže športový paket, no a napokon novo tvarované predné svetlomety. V mojom prípade najvyššia technológia, čiže Matrix LED svetla, za ktoré rozhodne palec hore. Ich tvar je však relatívne taký dosť špecifický a až prekvapivý. Musíte však uznať, že z vášho uhla pohľadu to auto vyzerá skutočne dobre. Keď však trochu ustúpim, zmením kameru a teda aj uhol pohľadu, tak zrazu si môžete všimnúť až trojicu vecí. V prvom rade je to tá spomínaná predná časť, ktorá z tohto uhla pohľadu vyzerá naozaj netypicky a môžu za to nielen svetla a ich tvar, ale aj predná kapota, ktorá sa doslova v oblasti masky prepadáva. To nie je po tej dizajnovej stránke asi úplne najšťastnejšie riešenie, ale chápem, že toto riešenie je tu hlavne kvôli výbornej aerodynamike. Následne nádherná silueta strechy, napokon bočná línia. Mne však trošku vadí, že v oblasti blatníkov sa tá línia ruší, keďže
tie blatníky tak vystupujú a dotvárajú teda síce mohutnejší, masívnejší a športovejší dojem. Kebyže je to však úplne rovné štýl A7, možno je to ešte lepšie, možno. No a napokon tretia vec, ako ste si už iste opäť všimli, toto nie je klasická A5, ale A5 Sportback. Ide teda o sedán, ktorý bol odvodený od kupečka, ktoré bolo odvodené od sedánu. To na prvý pohľad moc nedáva význam, no vedzte, že tomuto variantu sa začína čoraz viac dariť, naopak klasické A5 sa začína čoraz menej dariť. Dokonca A5 Sportback je čoraz viac vyhľadávanejším artiklom než A4. V zásade sa tomu ani nečudujem, keďže toto auto je dizajnovo pútavejšie a zaujímavejšie. Nejde pritom o klasický sedán, ako som v úvode povedal, ale o 5-dverový liftback, dokonca Audi niekedy hovorí o 5-dverovom kupe. Máte tu totiž plnohodnotné 5. dvere, ktoré sa otvárajú spolu s oknom, čiže podstatne väčší otvor pre manipuláciu s batožinou. Navyše kufor má 480 litrov, čo je nielenže rovnaká hodnota ako má BMW Radu 4 Grand Coupe, teda úhlavný konkurent, ale aj klasická A4. Vy si tak kupujete auto, ktoré je štýlovejšie, dizajnovo atraktívnejšie, nestratilo však na praktickosti, naopak týmito dverami ešte získalo. Takže už viete, prečo sa tomuto auto tak darí. Mimochodom, tá zadná časť je podľa mňa tou najkrajšou časťou na tomto aute, tie úzke svetla, krása. No a ako sa sedí vzadu? Kľúčky smerom dohora. To nastupovanie je síce trošku komplikovanejšie. Keď si tu ale sadnete, tak zrazu zistíte, že na pomery tohto auta je tu skutočne dostatok priestoru. Sedačku mám nastavenú na seba a ako vidíte, aj napriek tomu, že som vysoký, tak na nohy úplne pohodička. Sedáky sú dostatočne dlhé. Áno, sedíte taký utopený a na to hlavu je to také LTT. To štvorkové Grand Coupečko je hore trošku vzdušnejšie a tie okná sú tu menšie ako u klasické A4, ale musím priznať, že sedenie vzadu je pre mňa príjemným prekvapením. V každom prípade ukončíme túto 360 stupňovú prehliadku ešte nejakými zábermi a poďme jazdiť. Hneď na úvod musím prejaviť svoj nesúhlas s názorom, že do takéhoto auta nepatrí naftový motor. Áno, pod jeho kapotom mám osvedčený agregát 2.0 TDI, čiže 140 kW a 190 koní. Tento motor som už mal asi v 89 autách, takže taká tá klasička. Áno, benzínový motor je benzínový motor, 6 válec je 6 válec, 8 válec je 8 válec a každý by chcel mať pomaly 12 válec v aute, čo je samozrejme pravda, ale druhá vec je, že z tých ľudí, ktorí to hovoria, či si také auto aj kúpia. Chcel som však povedať to, že toto auto je pre mňa statusovo skôr na úrovni nejakého štýlového biznis sedanu alebo také limuzíny, než nejakého športového auta, aj keď tie krivky sú takou kombináciou dynamiky a štýlovosti a tým pádom v takom A5 coupe alebo S5 coupe a podobne by mi naftový motor vadil, ale tu absolútne, akože kebyže tu bol 3 liter, tak úplne akože beriem všetkými 10. Dôležitejšie sú ale fakty, takže ako sa majú veci? Po stránke tej dynamiky je to taká klasička, ako som povedal, ako ničím extra neohúri, zároveň nie ste zďaleka ani brzdou premávky, stovku dáte za 7,4 sekundy, maximálka je 235. Inými slovami, 2-litrové TDIčko hádam nikdy nesklame a naďalej si ide ten svoj klasický štandard. Samozrejme, aj tentokrát musím jedným dýchom dodať, že 3 liter je stále 3 liter. Vyzdvihnúť však rozhodne treba skutočne výborné odlúčnenie a teda najmä vo vyšších rýchlostiach, pokiaľ nedávate zrovna bomby, neraz by ste povedali, že pod kapotou máte skôr benzínový motor. Mám tu inak 7-stupňový automat, ktorý stále tak pre mňa v prípade tých Audi naradí tak špecifický, nakoľko aj napriek tomu, že je to naftové auto a máte zvolený ten efficient režim, tak tú sedmičku vám zaradí až pri približne 120 až 125 km rýchlosti, čo je úplne akože nezvyčajné na pomery dnešných naftových aut. A
Dokonca vy aj keď si preradíte tými pádlami zo 6 na 7, tak cítite, ako ten motor sa už začína tak trochu dusiť, že to sprevodovanie je inak nastavené a tá 7 je naozaj až na tie najvyššie rýchlosti. Takže to je pre mňa také trochu prekvapivé, nevravím, že to je zle, len ja som naozaj zvyknutý, že 7 stupňové prevodovky radia 7 už pri 80 pomaly a aj tak je to nastavené. Ale výsledná spotreba napokon aj tak hovorí, že Audi vie, čo robí a v konečnom dôsledku to robí aj dobre. Dlhodobú spotrebu mám na úrovni necelých 6 litrov, Bratislavu Martin som dal pri tej predpisovej jazde za 5 aj nejaké drobné a dokonca keď som skúšal ísť na tom efficient režime, tak medzi dedinkami, tak som dal spotrebu až pod 4 litre, takže ten motor po tejto stránke sa rozhodne oplatí. Pochváliť rozhodne musím aj výhľad z auta. Ačkové slopiky sú veľmi tenké, C-čkový je síce trošku masívnejší, ale výhľad smerom dozadu, to okno je ako doslova plnohodnotné a ja mám pocit, že smerom vzad máte lepší výhľad ako pomaly v sedane, čiže ďalšie príjemné prekvapenie. Odlučnenie je na úrovni aut, ktoré nemajú rámy okien, čiže počuť hlavne gumy občas, hlavne v tých vyšších rýchlostiach, ale čo sa týka toho okna predného, tým, že má taký menší sklon, tak ten vietor tak nenaráža zďaleka, takže tým pádom je to na podstatne lepšej úrovni. Spomeniem ešte podvozok, ktorý je tu nie výborný, ale veľmi dobrý, nakoľko mám pocit, že v porovnaní s tou A4, ktorú som mal predtým a paradoxne tam bol dokonca športový podvozok, čo tu nie je, tak dokázala tlmiť tie nerovnosti ešte tak bravúrnejšie, aj keď tu je to na naozaj veľmi dobrej úrovni. Nie som si teda istý, či je to tou inou koncepciou karosérie alebo tým nižším ťažiskom, ale mám pocit, že tam to bolo ešte také famóznejšie doslova, napriek tomu, že tam bol ten športový podvozok. Takže ťažko povedať. Čo sa mi na tomto aute páči je to, že funguje tak inteligentne alebo intuitívne, alebo prediktívne je to správne slovo, a to v tom zmysle, že mám tu Quattro, avšak keďže nemám 3 liter, tak paradoxne je tu Quattro Ultra, teda pohon predných kolies a zadok sa pripája pomocou medzinápravovej spojky a neraz cítite, ako ten systém funguje tak sofistikovane aj v spolupráci s navigáciou, a keď sú nejaké serpentíny, tak ako sa ten systém pripája a naozaj premyslene funguje a neraz vás ten zadok vyhadzuje z tej zákruty v tom dobrom slova zmysle. Aj keď je pravda, že ide o Audi, takže neraz na limite sú tie autá dosť nedotáčavé. Plus škoda toho mŕtvého, odťažitého a extrémne preposilovaného riadenia, aj keď chápem, že tie autá sa robia viac pre masy ako pre nejakých pôžitkárov, takže ma to zase ani neprekvapuje. Ďalej, napríklad idete 90 mimo obce, nejakých 200 metrov je pred vami dedina, tak ten systém to vyhodnotí a vám ukáže pomocou ikonky, že aby ste pustili už nohu z pedála plynového, nakoľko vám stačí, aby ste doplatili, lebo aj tak budete brzdiť, čiže nemusíte už pridávať. Čiže naozaj ten systém funguje tak prediktívne a sofistikovane v spolupráci s navigáciou, radármi, aj senzormi, rovnako aj keď sa pred vás pichne auto a vy pridávate stále, tak vám to ukáže, že aby ste pustili ten plyn, lebo to nemá význam. Čiže naozaj paráda. No a na záver mi neostáva nič iné ako povedať to, že A5 Sportback začína u nás s cenovkou od 39 000 eur.
že tento exemplár stojí 67 000 eur a že beriem späť tie úvodné slová, kde som povedal, že tá predná časť je taká trochu zvláštna a divná. Čím viac totiž toto auto uvidíte naživo a čím viac precítite jeho tvary a krivky, tak tým viac sa vám začne páčiť. Ostatne, ten Sportback je skutočne kus pekného auta.